podobná práci v zahraničí, v Afrike, v Ázii. Spĺňa všetky kritériá, ktoré misia by mala mať. Častokrát pre ľudí, ktorí bývajú v Bardejove, a to sú nejaké 3 kilometre, tak akým spôsobom a kto žije v rómskej osade, to sú ľudia neznámi, je to pre nich úplne neznámy svet. Misii, charakteristiky, ktoré tu nájdeme, sú tie, že sa tu rozpráva iným jazykom, aj keď výhoda je v tom, že ľahko sa tu dá dorozumieť aj slovenčinou. Predovšetkým človek sa tu stretáva s iným spôsobom myslenia a iným prístupom ku životu. Toto však nechce povedať to, že by títo naši spoluobčania neprežívali mnohé veci, ktoré sú spoločné s nami, sledujú tú istú televíziu, chodia na tie isté nákupy a preto je to misia, ktorá spĺňa, tak ako som hovoril na začiatku, všetky požiadavky, ktoré by misia mala mať, ale je to misia, ktorá je uprostred nás, je na dosah ruky. Čom je krásna obeta pre Romov? Tak ja myslím, že každá obeta, keď človek ju priniesie z lásky k Pánu Bohu a z lásky k ľuďom, je krásna. A čo sa týka Romov, tak sú mi blízky, ja som jedna z nich, preto mám veľkú radosť, keď vidím, že ten Róm sa dvíha, že dvíha sa v svojom duchovnom živote, v svojom spoločenskom živote. Z každého dieťaťa mám radosť, keď vidím pozitívne výsledky. Dávam do niečoho, čo sa mi to raz vráti. Veď čo ste urobili jednému z mojich najmenších, urobili ste to mne. V našej osade Poštárka, už hovorím o našej osade, pretože som tam veľmi dlho možno, je tomu skoro 15 rokov, keď som začínala na Poštárke. Začínali sme s malými deťmi, s mládežou, iba tak, ako vyplňovali sme im voľný čas, hrali sme sa s nimi. Potom prišli kňazi saleziáni a začala sa takáto systematická práca, by som povedala. Začali sme už s katechézou, pripravovali sme k sviatostiam, prvému svetomu prijímaniu, birmovke, sviatosti manželstva. A pomaly to začalo rásť. Postavil sa tam kostol, ktorý je zasvetený blahoslavenému Zefirinovi. Romovia samozrejme prispeli veľmi prácou. A Romovia tam našli takéto útočište, kde môžu sa stretávať, kde môžu vyliať svoje problémy pred oltárom Pána, kde sa môžu vyspovedať, nájsť Krista v Eucharistii a to je pre nich sila. Ja som mala kamarátku a jej mama robila bytovku, pratovala. A sestrička Anastázia povedala, že či nemá deti, že či by nás nemohla učiť náboženstvo. Tak ona povedala, že
súhlasila a tak kamarátka mi povedala, že či nechcem na náboženstvo, že príde sestrička dáka a že nás bude učiť. Tak potom sme chodili ku tamtej pani a tak sme po tajomke chodili do bytu a tak sme už sa učili náboženstvo. Tam sme boli za jedným farárom, on nás tam vyspovedal po tajomky a tak sme tam boli na primáne. Normálne sme išli na omšu a my sme vtedy tak boli na prvom svetom primáne. Za totality to bolo. Naša sestrička je svetica. Bez nej by to nefungovalo tu na poštárke. A aj keby trvalo 100 rokov, tak naši deti tu na poštárke pokročili dosť. Dosť sa to zmenilo ku lepšiemu, lebo Boh je cesta, Boh je láska a Boh nám pomáha. Podľa mňa, aké je to na poštárke, je to podľa mňa dosť dobré, odkedy začali Salesiáni u nás na poštárke, lebo ani sme nepoznávali tak Pána Boha, jak teraz spoznávame ho, lebo niektorí ani nemali sväté prijímanie. Ja napríklad som mal 13 rokov, keď som išiel na prvé sväté prijímanie. Nemali sme ani birmovku, lebo ako nevedeli nás prijať z mesta. A to sa mi najviac páčilo, že ako sa ujal niekto o nás.